Delfín. Je to vidieť pre každého z nás. Je to také bežné. Nie je potrebné ani pre siedmými horami a siedmými dolinami. A už vôbec netreba hľadať vodu, ktorá sa sype a piesok, čo sa leje. Človek má však rád nezvyčajné veci a ani pohyb nikdy nezaškodí. A tak teda, kde bolo, tam bolo. Za siedmými horami a za siedmými dolinami, kde sa piesok lial a voda sypala, žila, bola jedna mačka pri domčeku. Vedľa chalúbky rástli stromčeky, v zime pokryté bielou perinou a nad chatrčou obloha. Aká je belasá! Tam je slniečko. Dnes sa do neho možno pozrieť. Okolo našej jedinej hviezdy je množstvo malých mráčikov. Tamten sa podobá na jezdca, ktorý jazdí na koni, ten na akéhosi chlapčeka. V jednej chalúbke bývalo dievčatko, Judita. Mala rada rôzne rozprávočky. Raz jej mamka rozprávala rozprávku o tom, ako jedna ryba pred mnohými rokmi sa započúvala do hudby. Tá znela z jednej lodi, na ktorej vyhrávali muzikanti. Tak teda vyplávala rybka nad hladinu. Ako tak počúvala naša rybička rôzne melódie, zabudla používať na dýchanie žiabre. Nimi dýcha množstvo ryb pod vodou a začala dýchať pľúcami. A ako sa rybka rozplývala nad prekrásnou melódiou, stávala sa z nej stále krajšia rybička, dnes známa ako delfín. Judita zatúžila potom, by mohla byť s takou rybkou. Chcela ju vidieť. Judita snívala ďalej. Ako tak rozmýšľala, spomenula si na jeden príbeh. Bol o sirote, ktorá vďaka svojej dobrosrdečnosti a ochote pomôcť dostala hrnček. Nie taký obyčajný. Vedel veľmi dobrú kašu variť. Judita si zaumienila, že bude takouto milou dievčinou. Nie, že by ňou nebola doposiaľ. A naozaj Judita pomáhala vždy a všade, kde mohla. Raz v noci, keď zaspala, vidí pred sebou akéhosi tvora. Hovorí: "Vidím, že si veľmi dobré dievčatko. Poznám tvoje želanie. Mám moc ti ho splniť." I preniesol Juditu tam, kde delfíny predvádzali rôzne šibalstvá. Judita má pocit, že počuje, ako jej delfín hovorí: "Judita, miláčik, je čas, poď." Judita otvára oči a vidí, ako sa nad ňou skláňa mamička. "Poď, vstávaj, ideš do školy." Judita hneď vyskočí z postele. Umýva sa, oblieka sa, raňajkuje, poboská rodičov, vychádza z domu. Pred sebou vidí stromček, oblohu a na nej mráčky. Aha, tam je delfín. Lúči sa s mačičkou. Pozri sa hore a vidí to, čo je vidieť všade.